A povzbudzujem! Poď, podaj! Výborne, behaj, dávaj! Super, Raz. Áno, prvý úsek máme za sebou. Bež. Dobre. Romaňák odovzdal a ide tretí úsek, podlieska. A ideme hasiaci prístroj, ktorý nesmie spadnúť. Super, ukážkovo. Bež. Poď, Ani, poď! Daj mu za ucho! Za ucho mu daj! Utekaj! Behaj! No a domáce družstvo Dievča z Nižných Lužbách bolo odštartované a poprosím potlesk a povzbudzovanie. Výborná! Poď, Pavlíka, poď! Dri! Poď! Raz. A ďalšie súťažné družstvo odštartované, presnejšie Becherov, okres Bardejov. Výborne, druhý úsek, super. Krásna odovzdávka. Tretí úsek, pozerám, že laťka stojí, takže to v poriadku, ideme hasiaci prístroj. Super, na istotu, krásne. Áno, Becherov. A posledný úsek, Peťka, rozdielovať. Krásne, výborne. A do cieľa. Štartovalo ďalšie dievčenské družstvo, presnejšie Podhananý, okres Kežmarok. Prvý úsek pozerám, že výborne, druhý takisto je to v poriadku. Odovzdávka krásna. Super. Výborne, hasiaci prístroj na istotu. Dobre, a Natálka na poslednom úseku. Rozdielovať máme, prúdnica, super. A bežíme. A aj po útoku, super. Hlavný rozhodca, biela vlajka, Bohuž, biela vlajka. Dobre, Spišská Stará Hviezda ukončuje posledný úsek. Rozdielovať. Prúdnica ľavé.
a chalani z Hniezdného odštartovali svoj druhý pokus, ktorí sú v poriadku. Mario, poď, a kľudne! A báj, nebehaj! Výborná! Ríško, poď! Výborne! Tretí úsek v poriadku. A čaká nás štvrtý úsek, hasiaci prístroj. Výborne! Pekne. A posledný úsek. Janik, poď! Janik, dávaj! Dobre, ideš! Dobre, super, nevadí. Ja po chvíľkovom odmlčaní som naspäť a behajú moje dievčatka. Poďme. Dobre, hasiaci prístroj je v poriadku. A posledný úsek. Esti, poď. Dobre, máme, super. To dávajú aj na tréningoch a odštartovalo nám družstvo z Beckerova svoj druhý pokus. Pekná odovzdávka. Tretí pokus, tretí úsek, výborne. A hasiaci prístroj, výborne, krásne. Posledný úsek. Výborne, krásny spoj cečiek, krásna odovzdávka, druhý úsek, uvidíme. Na istotu, super. Dobre. To možno aj dneska kľudne, alebo kedy vieš a... Ja už budem pojazd domu. No, to potom dobre. Krásne. No a ešte posledný úsek, Natálka, poď. Nemuseli čakať. Pálil to, oni si... Výborne. Pálil, ne? Ale tam myslím, že to páda, tam si myslel, že... A poď. Dobre, takže po dohode s rozhodcami, po odbehnutí štáfiet bude 15-minútová prestávka na občerstvenie pre rozhodcov. Potom, jak už budeš tam, ale tiež treba myslieť na to, že to má iné. To potom zdrží, ne? Ty koľko, keby zafúkal teraz vietor. Zafúkal. No, len to sú také isté. Tam máme první scény, že to robiť. Ničnej, nové ľubovní chlopce, to mali direktora. Domky zahrádnu terasu do jakú sú väčší. Tu máme ešte dom nedorobený. Dva domky treba urobiť. Než domky zatiaľ nikto nebudú. No, vážení, a idú naši najmenší, takže veľký potlesk. Poď. Super! Ja neviem, vždycky máš to dajaký, ale to len taký projekt, bodaj bol projekt. Dobre, vrátim sa, nevadí, zdvihnem, dobre, položím na istotu. Poď, už poď. Matej, nevadí. Poď, Adam, poď.
Dobre. Ono všetko, zase aj za laxu. Ale teraz keď to nejaké Ale ja viem tiež, že No a Miňuš na stavebnom povolení nám dáva rozdielovač, teraz ešte prúdnicu. Super, a poď. Šlap tom! Šlap! Šlap, Juraj! Dávaj! Poď, Andrej! Poď, beď! Poď, Andrej, poď! Jeza nám odstartoval svoj prvý pokus. Dobre, takže kapitána máme už v cieli. No chod viac na Zúzu! Ne, není tam. Mia je kde? Ja nemám, počúvajte, starajte sa. Helena, Zoja, Mia! Dobre, no a odštartovala družstvo Bekerová. Pekné rovnané hadice, super. Paráda. Behať, počej! Dobre. Rovnaj! Máme aj šestku. Rovnaj! Hej! OK, a už sú len na úzlok. Čo to je? Normálny košík. Pompárny. A vorek startované, kapitánka nám už prechádza bariérou. Čečanka preskočí do tú priekočku. Dobre. Chlap. A kapitánku už máme v cieli. Sedmička nám už hodila viazák a ide robiť úväz na prúdnici. Osmičku máme tiež pri stojane. Aj deviatku. Dobre. Dievčat, podhora, máme vystartováno. Na svoj prvý pokus, toto je. A tým dievčatá behajú. A odstartovalo nám ďalšie družstvo, nikto iný ako Spišská Staré dievčatá. A idú. Aj, zakopla. Vidíte to. Dobre. Poď, Saša, behaj! Áno, hneď to musíte zdvíhať, lebo budú opakovať pokus. Nezlomili ju? Dobre.
Takže naši najmenší už odštartovali svoj pokus na CTE a Zojka už beží do cieľa. Môže sa aj trošičku bližšie k Stojanu. Zojka, krok dopredu a ešte poď krok dopredu, Zojka. Tak. Dobre, super. Dobre, šestka sa môže vrátiť. No a robíme uzle. Super. Polka, spojka, Maťko. No, viažeme šnúrky na topánkach. Poď. No. No. Keď zabudol si? No tak i do cieľa. Dobre, tak, dobre. A chlapci, bomby, ako som rozprával, do rizika. Poď. Chalani nesmú povedať ani slovo, je to úplne, čo sa týka pokusu. Tichosti. Poď. Druhý pokus, čo sú chlapci z Hniezdného. Kapitána už dobehol do cieľa, zaradil sa, čaká. A bolo odštartované. Esti už preskočila bodu priekopu, prekonala bariéru. Pavlínka takisto bariéra. Tamči, Emka, Nina, super. Poď. Dobre, šlap. No a odštartovalo nám družstvo z Pekelova, ktoré už navrhá jednu z posledných hraníc. A už máme len uzle. No a dievčatá odštartovali svoj pokus a už idú
bez pokryru. Treba len zatvárať oči, aby nezdali. Šlápe, dobre, dievčatá. Šikovné. Dobre. Super. Ale žiaľ, tam mali na dvoch hraniciach pretočenia, čiže rozhodli tam 10 sekúnd, to znamená, že si zapísali čas 58:42. Tým pádom berú čas prvého pokusu časom 54:07.